Je tu ďalší diel série Rondgo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ktoré politické strany uzavreli opozičnú zmluvu ČSSD a ODS? Herec, Kapral, Petr Nárožný. Zem vychádzajúceho slnka. Harad, spisky. Nenájdeme. Modrú, žltú, zelenú. Modrú. Modrú, čiernu, žltú, zelenú nájdeme. Najväčší svetadiel Ázia. Čajkovský. Pernel. Baseball. Malka z Mloky. Malária komár. Shakespeare 16-17. Jiří Bartoška. Hlavné mesto Washington. Medzinárodný deň žien. Grécka vlajka modrá a biela. 71 krát 7 je 497. 497 a potom minus 497 minus 4 krát 3 je 12, 212, 5, 8, 2, 2, 8, 5. Masa vo futbale 2014. Nemecko. 2014. Tam ešte boli Nemci dobrí. Merkur. Nejeden. Druhý. Tretí. Štvrtý, piatý, šiestý. 7, 8, 9, 10, 11. Mladia od kozy, teliatko, kozliatko. 2012. 2012. Londýn. 2012. Londýn. Paríž. Desať malých čenoškov, neviem, či sa to už nepremenovalo. Anaerobný. 2012 Atény. Takže točíme to týmto smerom a ide to okolo jedno. Alebo tam je podľa tých žltých. Takto, to sa posunie o jedno,
preskúmať, máme tieto tri. Je to tu. Posunie sa to o jedno. A to zostáva. Ako to dávať v poriadkoch? Keby sme tu brali v poriadkoch, takže toto ide o jedno. A jen to až o dva. Opäť o jedno, o dva. Takže toto o jedno, takže naspodu a tu. Jednotka. Najznámejšia pariba. Takže by žralok. Žralok je pariba. Jeden, tá čiapočka, mračná, dva, dva. To vyzerá normálne, farba 3, 4, strom 5, farba 6, 6, kytice Erben. Beneluxu, Dánsko, koľkými dverami? 1, 2, 3, 4, 5. Akropolis, Atény, Šumava. 16, 21, 26, 31, 36, 139. Práva fialky dynamitom. Sem malé, ale šikulnej. Princesna Zemlejna. Janda Olympic. Psíkovi mačičke tortu. Prezentácii PowerPoint. Neumannový beh na lyžiach. Španielsko. Zvuk väčší ako 20 000 Hz. Rachel. Jennifer Aniston. Rachel, Jennifer. Puštice. Rachel. Nohy drepy. Nosorožec Jonesko. Trúhony, štúhony, peťúhony, šestúhony. Sedemúhony, ktorý? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, Ačko izrabiť sedemúhony. Vojna a mier Tolstoj. Angora, akrofóbia, akropola. Top 09. Severná Korea. Nejaká 40, to bude. 45, 93.
35, 93, kiselina dusična. 5, 93, Superman, Clark Kent, 2019, Hamilton, takže šestka nie, štvorka nie. Trojka nie. Počkaj, 1, 2, 3, 5. Toto je dvojka nie. Zostáva 1, 3, 5. Toto stúpe. Vieme nohy. Nohy sú rovnaké. Tieto bočné, áno. Krátke, tak zostáva 1, 3. A čím sa líši jednotky iba toho hlavou? Symetrickú hlavu má jednotka. Sena 81. Sena 81. Najväčší oceán, Tichý oceán. Tridsaťšesťka. Roman Chevrolet. Onoda Clanchrom. Lan. Lanškrom, Roman Chevrolet, Lanškrom, ESO, Čína, nesúsedí, Skondr, áno, Rusko, áno, Uzbekistan, Reby. Miesto zločinu v Plzeňu. Tam asi v Plzni. Jiži Bartoška. Gepard. Poker Face. Lady Gaga. Sputnik 1. Venuša Zem. No by mala byť taká sivá 6. Ktoré číslo chýba, aby to bolo moci na 10, 29 plus 7 je 36. Francúzsko, Anglicko. Hlavné mesto Fínska, Helsinki. Oliver Twist, Charles Dickens. Fotovoltaika slnečná. Ateny. Lingvistika, jazyky. V našich rybníkoch nežije Pirania. Vogézy, Francúzi.
aqui. Zebrar. Tady číslo chýba. 24, 31, 38. A my tu máme neliteľné 5, 12. 12 to vyvieci. 12 to vyvieci. Robert Codin. Robert Codin. Druhé najväčšie miesto Brno. 3x1, 2x3, 5x0 a 1x0. Čiže Ačko. Holikán, Dalibor Janda. Klasická dráma 5. Volej balo odbijem. Hej, má žlutý pes. Kodín. 12 veci. 3, 5, 7, 9, 8, 12, 16. Bojovia. Kelty. Švedi. Modrá, žltá. Vražda. Agáta. Zváracie metódy. Nepatrí. Mok. Vikmaktik. Mok. Vikmaktik. New York. Nový Amsterdam. Jan Berich. Francúz, Moné, Polsko, Maršova, Oda, Steve Jobs, 2009 alebo 11, 2011, 2011, 2011. Bili nož na veci kráľa. Organizácia Spojených národov. V Európe nie je D-čko. Najväčší ostrov Grónsko. Žltá. Červená. Zelená, žlutá. Žlutá, červená. Žlutá, červená. Tam. Žlutá, červená. A zelená tým. Červená, zelená. Nie, to nejako nepasuje. Červená, zelená a žltá. Takto keď to postavíme, šeska. Lukášova, Čurík, Saglan, Tofi. Premiéra menuje prezident. 8x1 je 8. Čtyrikrát toľko, dvakrát, štverec, štyri, šumová, srečko,
2006 a Steve Jobs 2017. Uzvije se polpatko, pišna princezna. Takže ime nás ku na zobak, jednotku vyhodíme, trojku vyhodíme. 1, 3, fuč. 6 vyhodíme, 2, 4, 5. Dostávam to na 4. Dvaka. Takže Twitter 2006. Ešte 5 úloh. Zavínač. Král pop Michael Jackson. Kyselina chlorovodíková. Šrek je zelený. 21. 2 svetová vojna 45. Dáci špenát. Šiktanec. Šiktanec Petr Kostka. 16. Výrobu zrakového pigmentu. Vitamín A dám. A dám kamát. Adjektívom pridávne meno. 5 plus 3, 8 krát 2 je 16. Dinosaurus, pribúda čiarka, to je jedno enko. A dve čiarky, to je tu. To je nie tu, C-čko. Koľko kociek? 4, 4 je 16. Sem minieme dve, jednu dáme sem, ešte nám bude chýbať, takže 15. Dáme si takú na polovičku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Trojuholník 1, druhý, tretí. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, že by. Iba 11. Iba 11. No, dosiahnutý limit, v podstate spokojnosť, Twitter 2006.